Dobrý večer vám prajem. Vítam vás na dnešnom zastupiteľstve konanom dňa 18. novembra 2020 v budove obecného úradu o 18. hodine. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku pani Majku Špačkovú, za overovateľov zápisnice pána Krebsa a pani Daxnerovú. Prečítam vám program. Tak je to od prvý zahájenie zasadnutia, určenie zapisovateľa, overovateľov zápisnice, schválenie programu, overenie uznášania schopností obecného zastupiteľstva. Druhý bod, kontrola úloh. Tretí, zmluva o zriadení vecného bremena Západoslovenská distribučná a IPON SK SRO. Štvrtý bod, zmluva s Hydrotechom, akciová spoločnosť, je to rekonštrukcia čovky. Piatý bod, zmena organizačnej štruktúry, doplnenie. Šiestý bod, doplnok ku kolektívnej zmluve. Siedmy, právna subjektivita, základná škola a materská škola. 8. bod, osvetlenie ulice od reštaurácie Karpaty k materskej škole. 9. Oprava a úprava vodovodnej inštalácie v objekte základnej školy. 10. bod, Ivan Kľúčik, zmluva o prístupe k rigolu cez súkromný pozemok. 11. Rokovanie komisií. 12. bod, plat starostu. 13. Informácie od starostky. 14. Rôzne. 15. bod, diskusia. 16. Záver. Ja navrhujem, aby sme v programe bod 11, rokovanie komisií, posunuli za bod 2, kontrola úloh. A takisto navrhujem, aby sme bod 10 vyradili z programu. Pán Kľúčik doručil na obecný úrad zmluvu, ktorou vás oslovil. A je to zmluva o uzavretí budúcej nájomnej zmluve, aby obec mala prístup k rigolu nášmu, aby sme ho mohli čistiť, ku ktorému sa dostávame cez jeho pozemok. Ale pán Kľúčik dňa 16.11. Tento návrh zmluvy zobral späť. Čiže návrh uvedenej zmluvy je bezpredmetný, stráca platnosť. Máte ešte niekto nejaký návrh na zmenu programu? Ja navrhujem vyradiť bod o právnej subjektivite. Nakoľko rada školy pri materskej škôlke sa tomu ešte nevenovala. To je bod 7. Rady školy. Ešte máte niekto nejaké návrhy? Môže tieto body, čo sme dostali z rokovania finančnej komisie, budeme sa s tým zaoberať, keď sme to dostali dneska? Rokovanie... Tam sú len jednotlivé body, ktoré právna subjektivita sa už teda týmto pádom vyškrkla, takže áno. Čo áno? Ostatné. Koľko máme dostať materiály pred zastupiteľstvom? Mali sme v stredu sme mali predzastupiteľstvo. A nakoľko je situácia taká, jaká je, jediné, ktoré moja možnosť, ktorá bola zvolať komisiu, aby som dodržala aj teda 6 ľudí, bolo v pondelok. Včera bolo voľno. Skôr si prečo nemohla zvolať komisiu? Z nejakých časových dôvodov. Čo to znamená časové dôvody? Podľa rokovacieho poriadku máme dostať podklady na zastupiteľstvo, vieš koľko dní dopredu? Tak v tom prípade poprosím, aby sme všetky veci z tohoto programu vyradili. To znamená, že chcete... To je môj návrh, rozhodnite sa ako chcete, to je môj návrh. To znamená, že vy navrhujete, aby sme vyradili napríklad bod 12 plat starostu? Všetko, čo som teraz dostal, veď sme, napríklad pán Markovič na predzastupiteľstve nebol, ale dostal tie podklady do ruky teraz. No veď žiadosti o dotáciu, ktorý je bod 2, rozoberať teraz nebudeme. To vlastne schvaľovať dotácie budeme až po schválení rozpočtu, ktorý schvaľujeme v decembri na decembrovom zastupiteľstve. Plat starostky, právna subjektivita za ŠMŠ.
čiže plat starostky. O tom môžeme teda rokovať, že dáme hlasovať, kto je za to, lebo máme tu 3 návrhy a nemôžeme to dať schváliť všetko naraz. Niekto je za niečo a tak ďalej. Takže ja som navrhla, aby sme bod rokovanie komisí presunuli za bod 2. Kto je za tento presun? Ešte raz rokovanie. Druhé hlasovanie bolo vyradenie bodu 10, pán Kľúčik, zmluva o prístupe k Rigolu cez súkromný pozemok. Kto je za to, aby bol tento bod vyradený? Martin Krebs navrhol, aby sme vyradili bod 7, právna subjektivita, základná škola a materská škola. Kto je za to, aby sme tento bod vyradili? Kto je proti? Zdržal sa? Kto je za to, aby bol zrušený bod 12, plat starostu? A nerukovalo sa? 1. Dávam hlasovať za... Kto je proti? Zdržal sa? Program bude schválený s následovnými zmenami. Prvý bod zostáva, druhý bod kontrola úloh zostáva, tretí bod presúva sa rokovanie komisí. Ďalší bod, štvrtým sa stáva zmluva o zriadení vecného bremena Západoslovenská distribučná a IPON SK SRO. Zostáva bod 4, zostáva bod 5, zostáva bod 6, ruší sa bod 7, ostáva bod 8, osvetlenie ulice, ostáva bod 9, ostáva bod 12, plat starostu, ostáva bod 13, 14, 15 a 16. Kto je za to, aby bol program obecného zastupiteľstva schválený v takejto upravenej podobe? Návrh bol prijatý. Kto bol proti? Zdržal sa? Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. Môžeme prejsť k bodu 2 a to je kontrola úloh. Máme dlžobu od pani Dariny Šťastnej, ktorá dlží obci, celkový dlh je 27 318 eur. V roku 2019 bolo splatených 1645 eur a v roku 2020 bolo splatených doteraz 3297 eur. Spláca po 319 eur, prichádzajú mesačne splátky na súd, kde boli zadržiavané peniaze. Na účte bola 7.10. odoslaná žiadosť našej právnej zástupkyne. Súdy v tejto veci ešte nekonali. Máme uznesenie, ktoré ma zaväzuje vypracovať darovaciu zmluvu s firmou Hydrotech ohľadom kanalizácie, rekonštrukcie čovky. A táto zmluva je vlastne dneska v programe. A druhá je o uzavretí zmluvy s otvorením územného plánu a dojednanie zmien a doplnkov. V tejto úlohe som vám poslala podklady. Tvorkyne územného plánu, pani Dudašová a Zlamalová, preposlali cenovú ponuku. Môžete si ju teda pozrieť a keď bude schválená, vypracujeme s Hydrotechom a mohli by sme vlastne pristúpiť k realizácii. Prechádzam k bodu číslo 3, to je zmluva o zriadení vecného bremena Západoslovenská distribučná a IPON SK SRO. Komisie boli presunuté na bod 3, nie? Nerozumiem? Komisie boli presunuté na bod 3. Pardon. Ale Áno, komisie.
Ty robíš ty kontroly. To som nemala mnoho. Dobre, takže niektorá iná nebola. Iná komisia nezasadala, kultúrno-spoločenská stavebná komisia, máme pandemickú situáciu, zasadala iba Čiže my sme finančno. tiež tak narýchlo len zvolali, keďže bolo v stredu to predzastupiteľstvo. Nemali sme k dispozícii ani teda čerpanie rozpočtu, čo teda doložíme dodatočne. Do 2 týždňoch sa budeme venovať úprave rozpočtu, alebo teda novému, takže tam budeme sedieť. Žiadosti do dotáciu sme zaregistrovali, vieme o nich, zatiaľ máme 3, takže tie sú zaevidované u Majky, takže vieme o nich, iba sme sa s nimi oboznámili, nič iné. Tretí bod bol plat starostky, o ktorým teda tiež pani Peteková hovorila na tom predzastupiteľstve, kde finančná komisia súhlasí s navrhovaným zvýšením platu starostky. Potom sme riešili právnu subjektivitu, nakoľko sme nemali žiadne relevantné papiere, žiadne analýzy, žiadne ohľadne financií, jednoducho žiadne materiály sme k tomu nemali k dispozícii, tak finančná komisia doporučuje presunúť, alebo teda už sme ho aj vylúčili, takže to je v poriadku a budeme sa k tomu vyjadrovať, až keď uvidíme nejaké materiály čisté. Všeobecne sme sa len zoznámili s jednotlivými bodmi, iba v krátkosti. Jediné, čo také najzávažnejšie doporučujeme, že sme sa organizačnú štruktúru obce, ale tu bude rozprávať pani starostka, tam ju členky finančnej komisie jej nejak trošku pomohli upraviť, ale to sú len proste technické veci. A upozorňujeme na VZDN-ko o poplatkoch v materskej škole, čo máme. Od 1. januára sa mení zákon, čiže my to musíme v tom VZDN-ku opraviť a opýtam sa na cieľanie Janky, pani kontrolórky, aj s tou stravou sa niečo bude diať, či nie? Aj s tou. Čiže musíme zmeniť celé VZDN-ko alebo upraviť ho, dopraviť, to už sa dohodneme. A ešte jedno VZDN-ko doporučujeme o dotáciách upraviť, ale to je tiež len technické. Dotácie z rozpočtu obce, kde hlavne, čo nám tak udrelo do očí, je bod 8, aby sme, tuto píšeme, žiadateľ bude o poskytnutí alebo neposkytnutí dotácie informovaný do 30 dní od schválenia rozpočtu. Čiže toto chceme odtiaľ vyhodiť a dáme tam od rozhodnutia obecného zastupiteľstva, pretože aj teraz by sme mali 16. budeme decembra mať zastupiteľstvo a není v našich silách, aby sme to my, keď väčšinou prvé v roku býva až vo februári. Takže nevieme tam dodržať ten termín, takže to je len nejaká technická úprava. Takže aj toto VZDN-ko musíme teraz ešte stihnúť upraviť, aby to prešlo od toho 1. januára. Takže len to boli základ. To bolo všetko, ďakujem. Takže môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Stavebník a investor stavby IBV Vinosady obytná zóna Bolešky žiada obec Vinosady obecné zastupiteľstvo o schválenie zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemkoch vo vlastníctve obce Vinosady. Poslali zmluvu, ktorú som vám poslala na predposlanie. Je to zmluva, ktorá je o zriadení vecného bremena, je štandardná. Naša právna zástupkyňa ju pozrela a nebolo treba robiť žiadne revízie. Odplata za umožnenie tohto vecného bremena je vecou dohody medzi obcou a žiadateľom. Na našom pracovnom stretnutí sme sa dohodli na sume 30 € za meter štvorcový. Máte ešte nejaké dotazy, alebo by sme mohli prejsť k hlasovaniu, schváleniu tejto zmluvy? Nikto sa nechce nič spýtať, takže dávam hlasovať za uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje na žiadosť investora stavby IBV Vinosady obytná zóna Bolešky zmluvu o zriadení vecného bremena v prospech oprávneného z vecného bremena spoločnosti Západoslovenská distribučná za odplatu 30 € za meter štvorcový.
Kto je za prijatie tohto uznesenia? Kto je proti? Zdržal sa? Návrh bol prijatý. Nevidela som Vladu, mal si ruku hore? Ja by som vám chcel povedať, vážené zastupiteľstvo, že nebudem hlasovať, lebo tento program, ešte raz vám hovorí, že je odsúhlasený s rozporom s rokovacím poriadkom. Nedostali sme podklady na čas. Ja som s tým programom nesúhlasil, tak nemôžem hlasovať. Berieme na vedomie. Program bol prijatý a ja pokračujem. Bodom zmluva s Hydrotechom, akciovou spoločnosťou a rekonštrukcia ČOL. Obecné zastupiteľstvo ma zaviazalo, aby sme vypracovali zmluvu, ktorá pojednáva o dobudovaní ČOLky. Máme funkčnú jednu linku, druhá je to v podstate iba vybetonovaná jama a treba tam dorobiť komplet novú linku, ktorá zabezpečí, že sa bude môcť napojiť na ČOLku 2000 ekvivalentných obyvateľov. Zmluvu sme ju prejednávali na predchádzajúcom zastupiteľstve, opätovne bola poslaná, keď bude podpísaná a schválená, tak vlastne realizácia je do 6 mesiacov od podpisu. Boležky, ktoré by mali kolabdovať v lete, sa budú musieť napojiť na túto ČOLku, zatiaľ ide na 100%, čiže tá jedna linka je tak vyťažená. Celková suma je v zmysle vysúťaženej ponuky 79 199,98 centov. Zmluvou ste boli oboznámení, takže môžeme prejsť k hlasovaniu. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmluvu o dielo HAS 021/2019 medzi Hydrotechom AS a objednávateľom obec Vinosady o rekonštrukcie ČOLky. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Zmena organizačnej štruktúry. Obec Vinosady má vypracovaný organizačný poriadok obecného úradu vo Vinosadoch a otvorením novej triedy prvákov tento rok pribudlo nám 22 detí. Vyvstala požiadavka na upratovanie a dovoz stravy, pretože doterajšia zamestnankyňa, ktorá zabezpečovala upratovanie v škole a výdaj stravy, už toto nestíha. Jednak tých 22 porcií polievka alebo v druhom niečo váži. My dovážame stravu zo školskej jedálne, do školskej jedálne zo škôlky a ona už toto nedokáže zabezpečiť. Ja by som toto miesto upratovačky rada spojila s upratovaním obecného úradu a telocvične a tak nám vlastne vzniká trvalý pracovný pomer. Tým, že obec doteraz mala uzavretých viacej dohôd, spojením prichádza k šetreniu finančných prostriedkov a už som vás informovala, že máme znova schválené z úradu práce preplatenie 2 pracovných miest. Zmluva s úradom práce je na internete, čiže 840 je suma, ktorú dostane ten uchádzač a 1100 je hrubá mzda, ktorú dostávame, čiže sú v tej hrubej odvody do poisťovní. Takže to je zdôvodnenie, že prečo vlastne potrebujeme a určite aj o rok a o ďalšie roky bude treba toto pracovné miesto. Čiže tá organizačná štruktúra bude vlastne doplnená. Máme obecné zastupiteľstvo a starosta sú na jednej línii. Spolu sa zbiehajú do obecného úradu a pani kontrolórka je samostatná na úrovni teda obecného úradu. Pod obecný úrad v rovnakej dôležitosti spadajú základná škola, školský klub detí, materská škola, školská jedáleň, stavebný úrad,
administratívny úsek, hospodársky úsek. Pod základnú školu patrí knižnica, pod stavebný úrad patrí stavebné oddelenie, pod administratívny úsek patrí ekonom-účtovník, to robí teraz Zuzka Košutová, správne oddelenie matrika, Majka Špačková, mzdové oddelenie Barborka Jakubíková. Hospodársky úsek čovka, technický úsek, upratovačka, opravy a údržby budov. Čiže tu sme vlastne doplnili ďalší šuflík upratovačku. V textovej časti, kde je pod zamestnancami obecného úradu zapísaný zamestnanec pre ekonomiku, zamestnanec pre mzdy, zamestnanec správny, zamestnanec pre výstavbu a územné plánovanie, údržbár, pribudne upratovačka. Subjekty riadené obcov sú základná škola vo Vinosadoch, materská škola vo Vinosadoch, školská jedáleň a do komisí je vlastne zapísané komisia pre výstavbu, územné plánovanie, životné prostredie, komisia finančná, zdravotná, sociálna, komisia pre kultúru, šport, vzdelávanie. My sme ju upratovali až Škodová, tak to tam doplníme. A ešte jedna. Jedna, Tri áno. boli. Tá, Nezlučiteľnosť funkcií, Áno. skrátke, takže tu treba dobre. A nezlučiteľ s funkciou. Mám presne na to. Tým subjektom riadeným obcom ZŠMŠ školská jedáleň je vlastne stavebný úrad. To je nový, ktorý u nás začiatkom roka vznikol a v tej organizačnej štruktúre ho nemáme zahrnutý. Čiže to miesto upratovačky a stavebný úrad, ktorý už vlastne funguje, ale sme ho v tej organizačnej štruktúre, tzv. Pavúku, nemali zahrnutý. Takže môžeme dať hlasovať, alebo chcete sa ešte niečo spýtať k tomu? Dobre. Takže obecné zastupiteľstvo schvaľuje zmenu organizačnej štruktúry a Pavúka obce Vinosady. Dávam hlasovať, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Návrh bol prijatý. Doplnok ku kolektívnej zmluve je iba na informáciu a obecné zastupiteľstvo berie na vedomie. Tento doplnok pojednáva o osobnom príplatku, ktorý v podstate bol daný a zamestnanec ho máva ku svojej mzde striktne daný, nie je možné ho posúvať. Tým, že zamestnanci napríklad príchodom nového starostu stráca sa možnosť motivovania k pracovným výkonom. Tým, že by bol ten osobný príplatok ohodnocovaný každoročne, tak vlastne tento veľmi významný nástroj v rukách každého starostu, ktorý tu bude, ostáva. Takže osobný príplatok je možné zvýšiť, znížiť alebo odobrať na základe úrovne kvality plnenia pracovných úloh. A osobný príplatok sa priznáva pedagogickému zamestnancovi na obdobie jedného školského roku, nepedagogickému zamestnancovi na obdobie jedného kalendárneho roku. Na začiatku školského roku u pedagogických zamestnancov, na začiatku kalendárneho roku u nepedagogických zamestnancov sa prerokuje priznanie osobného príplatku podľa splnených kritérií z predchádzajúceho obdobia. Tu sa nehlasuje, lebo pracovnoprávne veci sú plne v mojej kompetencii. Iba vás o tom informujem. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie. Právna subjektivita sme vyhodili a máme tu osvetlenie ulice na Školskej ulici. Obyvatelia používajú zo Školskej ulice prechod ku materskej škôlke smerom ku Karpaty, smerom do obce na nákupy alebo vedú deti do škôlky. Doručili žiadosť o osvetlenie tohto úseku. Oni nemajú inú možnosť, buď teda idú popri hlavnej ceste, kde nie je vybudovaný chodník,
alebo teda idú autom a obiehajú cez celú dedinu. Táto žiadosť na osvetlenie tej ulice je oprávnená, ja by som im to rada zadala už skôr, ale mám teda možnosť objednávať do výšky 2000 eur kapitálové, tak som v podstate pripravila 3 ponuky, kde ponuka na solárne osvetlenie bola najnižšia na 2270 eur. Z tejto firmy sme mali urobenú ukážku, ako solárne svetlá fungujú. Mohli sme si produkt pozrieť, oboznámiť sa s ním. Pozreli sme si referencie, majú takéto osvetlenie na Dubovej. Je to cesta, ktorá sa vlastne razí tzv. Zelené riešenie, kde po inštalácii už nebudú žiadne náklady na elektrickú energiu. Je to niečo nové. Potom sme mali vlastne, aby sme to mohli riešiť elektricky, tak ponuku na 4 lampy, čiže osadením káblov v zemi a osadením nových stĺpov 4 nových svetiel, je ponuka na 5099 eur, čo je dosť vysoká. A vzhľadom na to, že máme v budúcnosti plánované aj iné investície, tak som požiadala aj o nižšiu ponuku, že by stačilo im na svetle 2 lampy s navrhnutím takého rozptylu, aby vlastne plynulo prechádzali vo svetlenej časti. Čiže ak by sme objednali 2 elektrické lampy, tak by to stalo 2588 eur. A na pracovnom stretnutí padol návrh, že keby sme vlastne skúsili 3, bolo by to taký súbeh aj ekonomicky únosné pre našu obec, aj tí občania by mali určitý svetelný komfort, keď pôjdu po tom chodníku. Novú cenovú ponuku na 3 svetla nám predložila firma Adamat na výšku 3675 eur. Aby sme vlastne mohli schváliť tento bod, potrebujem, ktorý chcete. Čiže dám hlasovať za 3 svetla a keď neprejdú, tak solárne svetla. To je najnižšia ponuka. Čiže pri 3 elektrických lampách platíme 3675, pri solárnych, keď neprejde tento návrh, prejdeme na ďalšie hlasovanie, tak 2270. Chcela si sa spýtať? Že to je stále o to je ten človek. To je naša elektrika. Čiže tam sú komplet všetky, výkopové, všetko tam je. Áno, je tam aj montáž, zapojenie, výkopové práce, doprava, všetko. A nejaké stĺpy sú tam už. Áno, jasné, ponuku ste mali preposlať. Čiže môžeme dať hlasovať. Môžem sa ako opýtať, ja som si to tam mohol prejsť, pozrieť sa, či sa plánuje, sa hovorí, že sa tam bude robiť aj cesta. Hej. A je tam veľa stromov a veľké stromy. Keď dáme sa k tým solárom, či sa nebude najprv ten výrub stromov riešiť, aby tí solárne, či bol za, aby tam bol prístup toho osvetlenia. Výrub stromov není veľmi dobré riešenie, ale bohužiaľ je tam zakreslená cesta a iná cesta z tejto slepej ulice není, čiže k ním bude musieť prísť. My samozrejme zabezpečíme výsadbu náhradných stromov, ale teda stoja v strede. Máš pravdu, je tam viacero stromov, sú v strede a tá ulica smeruje k tomu prepojeniu a k ďalšej obytnej zóne. Čiže tie solárne svetla, aj ten z firmy Puresol nám povedal, že tie solárne svetlá, keď aj berú pod mrakom slnečný svit, alebo proste je to v tieni, tak oni sa dokážu nabiť. Teraz sú tie solárne svetla na vysokej technickej úrovni, dal nám tam nejakú záruku, čiže myslí si, že malo by to fungovať. Akurát to jedno bolo sporné. Tam, áno, všetky sú vlastne na slnečnej ceste. Či sa tam vlastne nebude v prvej fáze, napríklad, že sa vybude ten chodník, lebo teraz je to tam iba ušlapaná zem. Je tam vysypané kamenie, tie lampy budú osadené tak, aby tá cesta tam mohla byť. Čiže neplánuje sa, že by sa potom tie lampy museli presúvať alebo niečo také. Aby bol nejaký plán urobený, mali by na kraji chodníka. Geometrický plán, my sme ho už zadali. Tie lampy sú už naplánované na tú cestu. Áno, nebudú sa presúvať, tie už budú podľa toho geometrického plánu budúcej cesty.
No, že už poďme nevyrúbať tie stromy, keď už toto je. Čiže návrh je, že požiadať obec sama seba na výrub. Áno. Dobre. Máme tu pani zo stavebného oddelenia. Môže obec aj sama seba si tak naplánovať, je to v poriadku, keď tam má investičný zámer. Tak áno, je to oprávnené, určite. Dobre. Tak by sme vlastne prešli. Najprv dám hlasovať za elektrické 3 lampy a keď tento návrh neprejde, tak pôjdeme na solárne lampy. Takže obecné zastupiteľstvo schvaľuje cenovú ponuku na 3 elektrické lampy na Školskej ulici, smer reštaurácia Karpaty, materská škôlka vo výške 3675,86 centov. Kto je za? Teraz, aby sme si rozumeli, že hlasujem za toto, alebo za tie solárne? Teraz za elektrické. Keď neprejde, pôjdeme na solárne. Takže za elektrické. Kto je proti? Zdržal sa. Čiže prešlo, nejdeme dávať solárne. Mňa návrh solárnych lamp veľmi oslovil a druhú problematickú zónu, ktorú máme, je cintorín, kde vlastne není potrebné budovať hneď elektrické siete, ale teda ľudia tam chodia a v čase sviatkov sa tam svieti na všetkých svätých, na Vianočné sviatky. Cintorín pri požiarnej zbrojnici je osvetlený reflektorom, čo je veľmi neekonomické. Takže určite do budúcnosti môžeme plánovať, to solárne osvetlenie sa veľmi hodí. A takisto máme požiadavky od občanov na také solitérne osvetlenie smerom na záhradkárskú osadu. Je v podstate pri pneuservise taký úsek, ktorý je tmavý neosvetlený, ale je tam dobrý slnečný svit. A takisto na Táloch, tým, že tam prebieha nejaká výstavba, tak pribudli domy, ale ostáva veľká plocha medzi 2 svetelnými bodmi. A tam vlastne pre ten komfort na chodníku treba tiež, takže môžeme to doplniť takto. Čiže v budúcnosti není, že by sme vlastne nevyskúšali tieto solárne lampy u nás v obci. Tiež som za zelené riešenie. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Úprava vodovodnej inštalácie v objekte základnej školy. Mali sme haváriu na vodovodnom potrubí, unikala tam voda v priestoroch vstupu do základnej školy a toto sme vlastne museli hneď odstraniť. Tá voda tam zrejme unikala dlhší čas. Zamestnanci počuli šušťanie a meraním uhlíkovou metodou sa zistilo, že to potrubie je prasknuté a tečie do podložia. Firma, ktorá nám toto realizovala, oprava stála 1700 eur a meranie tou uhlíkovou metodou, že kde je tá prasklina na tej ceste, tej rúli, je do 500 eur. Toto sme si tým, že máme naše budovy poistené, riešili cez poisťovňu Generali, ale toto naše vodovodné potrubie je v zlom technickom stave, pretože odkedy bola telocvičňa základná škola postavená, tak to vodovodné potrubie nebolo rekonštruované ani raz a je predpoklad, že tam budú ďalšie nehody. My potrebujeme, ostal tam vlastne vývod, ktorý je ukončený vo vstupe a treba dokončiť inštaláciu do tried smerom ku umývadlám a viesť to v stupačkách vrchom pod stropom, aby to vlastne bolo mimo dosahu detí a potom do trieda, do kabinetov, kde majú vodu. Posielala som vám 3 ponuky od 3 rôznych firiem. Jedna je tá, ktorá nám realizovala tú opravu, lebo sa tým zaoberajú ešte ďalšie. Ivetka ešte navrhla, že firma Absol, s ktorou máme už skúsenosť, telocvičňa je veľmi pekne urobená, nech majú krásnu čistú robotu, tak aby nám aj oni doplnili cenovú ponuku, aby sme si mohli vybrať. Na účet obce
ministerstvo školstva ešte dofinancovalo 15 000, ktoré my musíme vyčerpať do konca roku, inak sa vracajú a tieto financie sú zase viazané, že sú peniaze určené na školu. Tým, že je to oprava vodovodného potrubia, nejde to do kapitálových, tak by sme to mohli použiť. Takže by som chcela dať schváliť, zase je to na 2000, opravu. Môžem dať podľa najvyššej ponuky tú sumu, ale samozrejme vyberiem tú najnižšiu. Lebo čakám ešte na tú štvrtú ponuku. Čiže boli ste oboznámení z firma Jada z Mničného 7104. Je tam v podstate všetko, dodáž, montáž, to plastového hliníkového, sekacie, vysekávacie práce, murárske práce, komplet práca na kľúč. Potom PAP Termesero Svätý Jur je za 7233 eur a dobre, nevidím. Martiker Pezinok je 6862,32 centov. Áno, hej, všetko. Doprava, odvosutie, komplet inštalačné práce. Najvyšší bol. Čiže uznesenie by znelo, obecné zastupiteľstvo schvaľuje riešenie opravy a úpravy vodovodnej inštalácie v objekte základnej školy. Pani kontrolórka? Čakáš na jednu ponuku, tak. Práve preto chcem dať tú sumu 7233, ktorá je najvyššia. Lebo keď by som čakala do decembrového zastupiteľstva. Keď čakáš, tak mala by si čakať aj na hlasovanie. Potom je riešením, že si to dáme schváliť per rollam. To znamená, že príde tá štvrtá ponuka, tieto už máte na internete a ja doplním tú štvrtú. A takéto hlasovanie je v tom, že vy mi e-mailom potvrdíte, že súhlasím, aby firma, vymenujem, napríklad dám teraz, že Absol, realizovala riešenie opravy a úpravy vodovodnej prípojky. Je to hlasovanie, ktoré my používame často na ZMOMR. Akurát si teraz musíme schváliť, že vy schvaľujete hlasovanie per rollam. To znamená, že budete čakať na tú štvrtovú ponuku, ktorú vám pošlem a potom by sme hlasovali. To hlasovanie sa nedá obísť alebo niečo, je to vaša konkrétna e-mailová adresa, s ktorou komunikujeme a vaša odpoveď musí byť súhlasím, nie, zdržal som sa. A to sa vlastne potom zapisuje do zápisnice. Čiže nechceš čakať do toho budúceho zastupiteľstva. Môžeme sa teraz dohodnúť. Ste spokojní a vyberieme si z týchto troch. Možno, že aj si nemusíme vôbec vyberať tú štvrtú ponuku, že ste spokojní s týmto. Tieto tri sú dobré, nebudeme oslovať. Keď už je oslovené, ja by som počkala kľudne, aj to perolám by som dala. Ak by bola nižšia cena, tak... Ja si myslím, že cena je veľmi dôležitá. Ostatní sa chcete vyjadriť? To je referencia, aká je spokojnosť. Keď ste spokojní boli s tým Absolom, tak ja bych bol za to, aby sa počkalo. Dobre, takže obecné zastupiteľstvo schvaľuje hlasovanie per rollam za riešenie opravy a úpravy vodovodnej inštalácie v objekte základnej školy. To hlasovanie potom, pani kontrolórka, urobíme s vami, že si ponuky vytlačíme, hlasovanie poslancov tiež a priložíme k zápisnici. Takže schvaľujeme teraz hlasovanie per rollam. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Ďakujem. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu, a to je bod plat starostu. Predniesie moja zastupkyňa. Ako som vás informovala na tej zastupiteľstve, tak rada by som dala návrh na zvýšenie platu starostu o 30%.
Uviedla som tedy veľmi stručne, môžem to rozšíriť. V podstate starostka doteraz pracuje za základný plat, ktorý momentálne činí 2400 eur hrubom. Do marca tohto roku to bolo 2100 eur hrubom. Ako jediná zamestnankyňa, myslím si, obecného úradu a vôbec zamestnanci, ktorí podliehajú pod obecný úrad, pracuje len za základný plat. Toto navýšenie môžeme v podstate brať ako osobné ohodnotenie a myslím si, že to osobné ohodnotenie je určite na mieste, pretože jednak výsledky práce sú evidentné. Môžem vymenovať, aby ste mali takú väčšiu predstavu o tom, že čo vlastne všetko sa za tie 2 roky urobilo. Na komunitnej úrovni je to znovu obnovenie stretávania sa klubu žien a ich aktívny prístup pri organizovaní rôznych kultúrnych podujatí pod vedením pani starostky. Bolo to napríklad malovanie zastávok, výzdobda obce k vianočným a veľkonočným sviatkom a v podstate spolupráca alebo pomoc pri organizovaní rôznych ďalších kultúrnych akcií. Znovu obnovenie dobrovoľného hasičského zboru, obnovenie vychádzania vynosadských novín, tzv. Vynosadský občasník. Nové kultúrne podujatia bolo vítanie novonarodených detí, stavanie mája obohatené o vinosadskú svadbu, Jánske ohnie Vatra SNP, pochod 3 kráľov, obchôdzka letečkom spojené s pálením moreny na kvetnú nedeľu na nádvorí základnej školy. Čo sa týka zrealizovaných projektov, je to premena priestoru za obecným úradom na komunitný, rekonštrukcia obecnej pivnice, rekonštrukcia sociálnych zariadení telocvične, priechod prechodcov pri tykových bytovkách, vinársky náučný chodník. A ešte by som doplnila aj akcie, ktoré pre bežného obyvateľa obce nie sú až tak viditeľné, ako napríklad zbierka starých fotografií obce, ktorá bola vystavená na jesennom podujatí, ale v roku 2019, keď teraz sa to nekonalo, na podujatí úcta k starším, presťahovanie archívu obecného úradu do základnej školy, premena knižnice, prednášky a besedy so školákmi, organizovanie letnej školy pre žiakov základnej školy v roku 2020, to bolo teraz počas korony, nadviazanie spolupráce s obcami, ktoré majú v názve víno, napríklad Vinodom, Viničné, Vinné a tak ďalej. A je to množstvo vypracovaných projektov pre granty v roku 2019 a 2020, z ktorých sa mnoho hore uvedených teda podujatí podarilo aj zrealizovať. Okrem toho, v podstate je to aj veľmi dobrá finančná zdatnosť obce. Podarilo sa navýšiť vlastne úsporu peňazí obce o ďalších zhruba 80 000 eur. Takže myslím si, že si naozaj zaslúži navýšenie platu. Ja dávam návrh o 30%, ale rada by som vedela teda, ak máte nejaký iný návrh, tak by som nechala vás teda, že či ste... Ja by som mala návrh, že o 15%, nakoľko situácia momentálne je taká, aká je, a potom v prípade o nejakých pár mesiacov zase by sme to mohli prerokovať a navýšiť prípadne ešte. Keď sa bavíme o tej finančnej zdatnosti, ja hneď na to odpoviem. V podstate obec pri tejto koronakríze vlastne neprišla o žiadne peniaze, pretože pani starostke sa podarilo to, čo sme z tých podielových daní dostávali menej, tak vlastne obec získala naspäť cez ministerstvo, myslím, vnútra. Čiže to, čo vlastne sa stratilo, to sme aj získali. A kopec peňazí v podstate ona získala počas tých grantov, kde sa vlastne tie peniaze použili na rôzne tieto akcie. Okrem toho je úspora aj v platoch zamestnancov, pretože máme zamestnancov cez úrad práce
kde v podstate sa nečerpajú peniaze z rozpočtu obce. Takže ja len na doplnenie toho finančného, čiže nemyslím si, že korona mala vplyv na ekonomiku obce, práve naopak. A myslím si, že práve ona počas koronakrízy má ďaleko viac práce ako mimo korony. Hej, takže len na to vysvetlenie. No a chcete počuť od nás názor a žiadne podklady ani nič sme nedostali. Ako to bude ďalej, ako to finančne bude vychádzať a tieto všetky veci a chcete, aby sme sa k tomu vyjadrovali. Takže ja neviem, no. Práve toto riešime teraz, pretože minulý rok, keď som dávala návrh na zvýšenie platu, vtedy bol zase opačný problém, že rozpočet bol daný a riešili sme návrh na zvýšenie platu starostky, a ktorý nebol v rozpočte zahrnutý. Teraz sme to urobili naopak, keďže rozpočet sa pripravuje na budúci mesiac, budeme ho schvaľovať, aby bol vlastne podklad do toho rozpočtu, že ako ten navýšenie platu zahrnúť. Hej. Určite na to financie sú. Finančná komisia súhlasí. To nikto netvrdí, finančná komisia Je len poradný. No, ale kde máme podľa niečoho, tak zoberieme to z tohoto, toto nám bude vychádzať, toto je hentam ohľadom finančnej komisii. Finančná komisia súhlasí, to je... To uvidíte v rozpočte. Ale až keď to odhlasujem, to uvidím v rozpočte teraz, lebo možno nebudem s tým súhlasiť, odkiaľ sa tie peniaze zoberú, alebo ako to vlastne je. Chápeme sa? Ja neviem, no to je môj názor, však nech sa vyjadria aj ostatní. Ono, pani Trteková, vyjadrenie povedala, že je úspora z tých zamestnancov, čo ide z úradu práce, čiže tam sú nejaké rezervy teda. A to je možno na 2 roky a po 2 rokoch čo? Vieme, čo každý rok máme zo zákona kým to nezruší vláda. Dobre, možnosť, ja som povedal, ale musíme riešiť plat. No, čiže každý rok sa tým máme zaoberať. Ja som povedal len svoj názor. Nemusíme, Veronika, podľa mňa môžeme. No. Každý rok by sa mal zákon hovorí o tom, že raz ročne by sme mali sa venovať platu, rokovať o plate starostu. Je tak? Môžem sa vyjadriť? Z hodou okolností som bola na školení o odmeňovaní starostov a zástupcov starostov a členov komisí. A tam vlastne bolo povedané, že plat v zmysle zákona, ak je valorizovaný, tak nepodľa schvaľovaniu. Ak má starosta základný plat a nemá navýšenie, tak sa neschvaľuje automaticky. A ak má navýšenie trebárs o 30%, tak sa takisto nemusí schvaľovať, ak sa ten základ zvyšuje valorizačne, lebo tých 30% je nemenných. Čiže iba v prípade, ak sa to percento zníži alebo zvýši, vtedy je potreba hlasovania. A čo sa týka zástupcu starostu, je to, myslím, že o tom nie je reč teraz, to nemusím informovať. To dávam ja bez zastupiteľstva. Ale treba aj zvážiť to, že od 1. januára, neviem odkedy teda navrhujete. Od 1. januára bude valorizovaný ten plat znova, čiže tam sa predpokladá... Od marca bude valorizovaný. Nie, spätne sa dopláca ten plat. Čiže plat starostu sa schvaľuje od januára, spätne sa to dopláca. Iba v prípade, ak by bol pokles platu, čiže ak by základný plat, ak by bol priemerný plat zamestnanca v národnom hospodárstve nižší ako minulý rok, tak nemá právo nikto starostový plat za tie 3 mesiace dozadu skrátiť. Iba od toho dátumu, kedy to vyjde na stránke štatistického úradu. Je možné aj v priebehu roku sa niekoľkokrát stretnúť alebo teda rokovať o plate starostu? Áno. Je. Je to vo vašej právomoci.
Takže sú návrhy dva, jedno je na 15%, jedno je na 30%. Má ešte niekto nejaký iný návrh? Navrhoval ako ti 20% dať nejaký stred. A ja by som sa priklonila k 20%. Z 30% 20 není stred. Ale z tých 60%, no, dobre, to je jedno. Sú tu na návrhy, takže poďme teda hlasovať, kto je za to, za návrh uznesenia na určenie platu starostu s účinnosťou od 1.1.21 na zvýšenie o 30%, o 20%, dám o 20%, keďže sme viacerí, o 20%. Kto je za? Prosím? Či nie, dobre? Ja neviem. To je jedno, však najprv sa môže Dobre, tak jednotlivé, akože chceme odhlasovať každé zvlášť, aby sme sa... Nie, 20%, Či lebo viacerí sme teda za 20%. Takže o tých 15% tak sa nejde hlasovať? Môžeme, áno. Čiže môže sa... Návrhy sú, každý treba povedať. Áno. Takže o 20% dajme najprv. Kto je za zvýšenie o 20%? Kto je proti? Kto sa zdržal? Kto je za zvýšenie? Počkaj sekundu. Áno. Kto bol proti? Maťo. Teraz je koľko? 15%. Áno. Kto je za zvýšenie o 15%? Kto je proti? Kto sa zdržal? A o 30 nemusíme dávať ani hlasoval som hlasovala na 20. Čiže 20 prešlo. Peťo toho točí? Ty si bol proti? Áno, Zdržal sa. Zdržal sa, Peťo. 3, 2, 1 bolo za 20%, takže je to odsúhlasené? Neprijali ste uznesenie, je to nerozhodné. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Pardon, že ešte preduším. Navrhujúce zastupiteľstvo sa môže o tom znova hlasovať? Predikovať. Ale dneska už nie. Informácie od starostky. Tým, že máme takúto situáciu pandemickú, aká je, tak by som chcela, aby sme k budúcoročnému rozpočtu na rok 2021 pristúpili s maximálnou zodpovednosťou. Už som vám začala posielať podklady, aby ste mali dostatok času na naštudovanie si materiálov a aby sme ho nemuseli schvaľovať len preto, aby sme sa nedostali do rozpočtového provizória. Čiže aby rozpočet bol dôsledne pripravený so všetkými investíciami, ktoré sú naplánované. Ohľadom kanalizácie sme tento rok na žiadosť Okresného úradu životného prostredia rozposlali občanom výzvy, aby doručili, ako čerpajú žumpy. Mnohí občania toto poriešené vôbec nemajú a obecný úrad pristúpi k pokutovaniu, čo viedlo zase občanov k reakciám, doslova bombardovaniu, aby sme vlastne nespoliehali sa iba na podávanie projektov cez Envirofond, ale aby sme aj sa skúsili oprieť o vlastné financie. Tým, že majetok obce sa za ten čas, čo som vo funkcii, zdvojnásobil, tak by som chcela, aby sme prijali úver na 200 000. My máme stavebné povolenie na celú kanalizáciu, máme rozpočet a vysúťažené Modranskú ulicu, ktorú sme vlastne podávali minulý rok do Envirofondu, ale neprešiel. Máme rozdelené teda na časti, hľadám tie úseky, Pezinská ulica pred obecným úradom a veľmi dobrým úsekom, kde vlastne stačí dobudovať 600 metrov, je od vinárstva Bartoš smerom ku Školskej ulici. Poslala som vám ponuky od bank, čiže budú to 3 ponuky. Predstavitelia sú ochotní aj prísť, aby vysvetlili,
že teraz je veľmi výhodné obdobie na vzatie si úveru, pretože úrokové sadzby sú veľmi nízke a tie peniaze, ktoré teraz potrebujeme, kanalizácia je investícia na 80 rokov, o 2-3 roky môžu stáť, tie peniaze budú mať nižšiu hodnotu, ale robota bude stať oveľa viac. Je dobré obdobie na vzatie si úveru. Čiže ja by som vám chcela predstaviť viac zdrojové financovanie tej kanalizácie. Jednak sme na predchádzajúcom zastupiteľstve schválili sídlo občianskeho združenia tu na obci a toto občianske združenie môže čerpať 2% z daní. Keď máme približne 600 domácností, kde aspoň jeden z dospelých ľudí by nám dal 2%, tak je to výrazný prínos pre obec a boli by viazané teda na kanalizáciu s tým, že by sme týchto ľudí oslovili. Veľa ľudí, ktorí sa dopytovali, že ako predstavujeme, aby sme vlastne riešili tú kanalizáciu aj inak ako grantami, keďže vieme, že granty nemáme istotu, že budeme podporení a Envirofond tento rok vydal zoznam, kto je oprávnený žiadať. Najprv sme v tom zozname vôbec neboli. Ja som intervenovala Envirofond, aby nás zaradili, pretože napríklad obec Píla, ktorá je horskou obcou s kamenným podkladom, si nemôže toto riešiť, oni to vedia a riešia si to žumpami, oni tam zaradení boli. Takisto niektoré obce na Záhorí, ale oni už majú na 90 alebo 80% kanalizáciu vybudovanú. A my, ktorí nie, to je ten zvyk, že sme pri Bratislavskom kraji bohatom, my sme tam zaradení neboli. Čiže nás do zoznamu zaradili, ale budú aj tak požadovať, že sme významná vodohospodárska oblasť. Takže teraz pracujem na tom, aby som získala potvrdenie, že tu máme prameň Baňa, že pod obecným úradom zberáme vodu, ktorá tam je celoročne. Oslovila som vinárov, máme vo Chotári nejaké pramene, čiže tieto keď zdokumentujeme, tak budeme môcť požiadať o tú kanalizáciu. Tu by sme podali, tam je možnosť na 500 000 a zvyšok by sme išli cez tento úver. Čiže toto tu nemusíme všetko tie úvery rozoberať, dáme si o tom pracovné stretnutie. Vy už ponuky odo mňa v e-mailoch máte, čiže budú to od 3 rôznych bank, 3 ponuky a vyberieme tú najlepšiu s tou najnižšou úrokovou sadzbou. Rieši obec legislatívne záležitosti, ktoré tu sme mali, ale už vlastne stratili na aktuálnosti. Je to GDPR, povinná zdravotná služba a od roku 2021 sa budeme venovať kybernetickej bezpečnosti. Na margo tohto, to, že GDPR je veľmi dôležité a už sa teda stretávate s tým, že podpisujete tento osobný údaj, chcem povedať, že kybernetická bezpečnosť u nás na úrade je slabá a práve v súvislosti s týmto obecným zastupiteľstvom sa vyskytla vec, ktorú budem chcieť vyriešiť. Stala sa tu závažná vec, ktorú už druhýkrát idem riešiť trestným oznámením. Naša zamestnankyňa napísala pozvánku, ktorú vy všetci vidíte v e-mailovej adrese. Je tam oslovený aj pán Bríš, ktorý spravuje našu web stránku a vy všetci. A v tej pozvánke ste mali napísané, že je to neverejné zasadnutie. Veľa ľudí chcelo prísť, ja verím, že majú záujem a teším sa tomu. Takisto tento kamerový záznam, keď sa osvedčí, tak by som ho rada prijala. Čiže doteraz sme vždy vyhotovovali iba zvukový záznam, aby sme zvýšili štandard a vyhotovovali sme aj obrazový. A kedykoľvek sa budeme môcť spätne pozrieť. Čiže na YouTube budú uložené zastupiteľstva, môžeme sa pozrieť na hlasovanie, keby sme zle zapísali, ľudská chyba je možná. No, čiže na webe to slovo neverejné uverejnené nebolo. Zmizlo z toho textu. Keď posielate prihlášku v súbore aj v PDF-ku, není možné to dať odtiaľ preč. My sme si dneska ráno, pretože na podnety občanov, že prečo je to takto, na úradnej tabuli vonku to bolo uverejnené správne, čiže literu zákona sme dodržali a toto je taká slovná hračka, že neverejné zastupiteľstvo, ono v podstate tým, že nás teraz živo pozerajú, tak verejným je. V odoslanej pošte zamestnankyne je teda to slovo neverejné, aby verejnosť sa nedostala
do omylu, že teda je pozvaná, môže prísť a tak ďalej vzhľadom na pandemickú situáciu. To slovo vypadlo, čiže toto by som ja chcela prešetriť. Potom na našu intervenciu to tam doplnili. Takže vrátim sa k tomu, že čo do toho rozpočtu na 21 poznámka, že tu zaznelo, že aj PDF sa samozrejme dá zeditovať. Vyšetríme. Už sa mi to raz osvedčilo, táto cesta, tak ju využijem určite. Takže kybernetická bezpečnosť áno, pretože potrebujeme si zálohovať dokumenty na externý súbor, raz nám môžu odísť počítača alebo niečo. Stretávam sa tu, že niektoré veci, ktoré potrebujeme, nemáme v elektronickej podobe, budeme ich musieť prepisovať. Myslím si, že zase sa zvýši štandard úradu a aj bezpečnosť pre všetkých. Všetci sme tu len do času, príde niekto ďalší, čiže aby všetko našiel v poriadku, tak ako má. Úrad práce nám dal dotáciu na 2 pracovné miesta, o tom sme už informovali. BVSK bude realizovať vo výške 800 000, tá suma je približná, nie presná, investíciu na sanáciu vodovodu na Pezinskej a Modranskej ulici. Je to investícia, o ktorej sme tu na zastupiteľstve aj hovorili. Tie finančné prostriedky túto investíciu sme očakávali už veľa rokov dozadu. Prišlo v takom nevhodnom zimnom období, ale nechceme čakať a robiť drahoty s rozkopávkovými povoleniami, aby investícia zobrala nejaká iná obec a my by sme zase čakali mnoho rokov. Čiže musím povedať, že pani na stavebnom úrade sa BVSK venuje intenzívne. Tým, že je to takto narýchlo, treba veľa vecí robiť za pochodu, čiže organizujú sa stretnutia, obhliadky priestoru, pripravili sme uskladnenie materiálu, umiestnenie robotníkov, občania budú informovaní priamo do schránok, už sme dali do rozhlasu, toto informovanie sa bude opakovať a bolo aj vo Vynosackom občasníku, ktorý dostáva každý zdarma a teda keď ten časopis čítajú, tak o tom budú určite informovaní. Očakávam, že tým, že sa deje nejaká rozkopávka, tak ľudia sa nemôžu komfortne dostať do svojich domovov a niekedy nie je voda. Tak to sú veci, s ktorými sa treba vysporiadať a vyrovnať sa s tým, vďaka tomu, že ide za takú vysokú investíciu, ktorú celú hradí BVSK. Do toho rozpočtu na rok 2021 by išlo aj verejné osvetlenie. My máme väčšinu osvetlenia svetelných bodov riešených výbojkovými, ktoré žerú veľa energie. Tým, že by sme prešli na premenu za LED-kové, tak príde k úspore financií, ktoré nám vlastne pokryjú výmenu týchto svietidiel. Takisto je zámerom prebudovať požiarnu zbrojnicu. Nebude slúžiť iba požiarníkom, čo by bolo zbytočné. Tým, že nemáme kultúrny dom, tak je tu veľký dopyt po priestore, kde by sa mohli občania stretávať. Klub žien v podstate zánik bol v tom, že oni sa kedysi v tej zbrojnici schádzali a keďže tie priestory už nie sú vyhovujúce, tak som im dala priestor tu na úrade. Ale myslím si, že tá požiarna zbrojnica by mohla byť ako multifunkčné centrum. Čiže bude slúžiť na kružkovú činnosť pre deti, môže byť pre klub žien, môže tam byť potenciálne nejaká kaviareň, nízkoprahové centrum, môžu sa tam mať sídlo požiarníci a tak ďalej. Tým, že sa tam teraz realizuje dažďová kanalizácia, ktorú sme schvaľovali, tak tá stavba už nebude toľko trpieť. Z tej cesty okolo vinárne Helenka vždy išlo veľa vody a aj tie domy pod tým veľmi trpia. Takže tá dažďová kanalizácia zachytí veľa vody, no ale teda treba tú stavbu komplet nejakou stavebnou rekonštrukciou urobiť a myslím si, že bude sa dať získať dotácie tým, že tie žiadosti budú podané takto multifunkčne. Nie len pre dobrovoľný hasičský zbor. Tí podľa mňa budú zasadať možno raz mesačne, ale predsa len. Pracuje sa na územnom pláne, prijatie zmien a doplnkov.
Budeme musieť zahrnúť do rozpočtu školskú jedáleň a kuchyňu. Obe majú investičný dlh. V školskej kuchyni sú veľmi málo robotizovaní. Tam sa ešte v dnešnej dobe šúpe zelenina ručne, veľa sa kraja a tak ďalej. Už sme zakúpili chladničku a elektrický mixer, aby mohli robiť pomazánky, ale ešte chýbajú ďalšie stroje ako kuter, čiže to, čo potrebujú do kuchyne, budeme sa snažiť zakupovať v takej kvalite, aby tá školská kuchyňa uniesla aj určitý nárast. Pretože v škole je záujem, tým, že základná škola v Modre a v Pezinku má už naplnenú kapacitu, čiže rodičia majú záujem dávať do základnej školy, takisto ak by prešla rekonštrukcia materskej škôlky. Takže tu je predpoklad, takisto ako na tej čelke, že sa navýši kapacita a evidujem aj dôchodcov, ktorí my vôbec nemáme na obci rozvoz strávy a nejaký sociálny systém. Čiže toto by som chcela tiež, aby sa tam dalo zahrnúť. Čiže školská kuchyňa, školská jedáleň. Pani riaditeľka už dávala nejaké projekty na výdaj tej stravy, ktoré sme sa tu aj stretli na mimoriadnom zastupiteľstve, čiže tie budeme znova podávať, ale keby to teda neprešlo cez tie dotácie, tak by sme skúsili z vlastných financií. Havária na základnej škole sme prebrali. Dobre. Do rôzneho by som ešte chcela zahrnúť jedno hlasovanie per rollam, a to je hlasovanie za takisto Západoslovenská distribučná si bude robiť zmluvu o zriadení vecného bremena aj s Boleškami za Boanom. Je to vlastne zmluva, ktorá je štandardná a tá istá budú mať aj oni. Takisto by som chcela za tých istých cenových podmienok, čiže 30 eur za meter štvorcový, tým, že tá výstavba na tých Boleškách sa dá robiť aj teraz, keď je 15 stupňov, tak im zostáva, že by čakali na takéto isté schválenie ako IPON do ďalšieho zastupiteľstva v decembri, alebo teda ma požiadali, že či by som informovala, že i oni vám chcú zaslať takúto istú žiadosť na obecné zastupiteľstvo o zriadení vecného bremena, či by sme si mohli schváliť hlasovanie per rollam. Čiže bude vám zaslaná zmluva, požiadavka finančná, tak ako IPON, a vy sa vlastne e-mailom vyjadrite, súhlasím, nesúhlasím, zdržal som sa, a toto bude pridané do zápisnice. Týmto vlastne prichádza ako keby k ušetreniu, že celý mesiac na to decembrové zastupiteľstvo oni nemusia čakať, môžu realizovať. Ja by som povedala, že táto firma nám vyšla v ústrety, je s ňou dobrá spolupráca, nemyslím si, že bez účelovo by sme mali čakať. Suma o 30 eur je najvyššia, viacej nemôžeme, takže by vlastne uznesenie bolo naformulované, že schvaľujeme hlasovanie per rollam za zmluvu o zriadení vecného bremena Západoslovenská distribučná a Bolešky. Pozrieť, ako sa mi volajú. Bolešky SRO, myslím. Bolešky SRO, áno. Bolešky SRO. Čiže dávam hlasovať. Kto je za? Prijatie hlasovanie per rollam. Bolešky SRO, schválenie vecného bremena Západoslovenská distribučná. Kto je proti? Zdržal sa? Zase toto hlasovanie pre transparentnosť vytlačíme, skontrolujeme a potom bude zaradené do zápisnice. Čiže sme prešli informácie, môžeme prejsť rôzne diskusie.
Áno, pani Mezejová by nás mohla informovať o činnosti stavebného úradu za posledné obdobie. No, takže stavebný úrad tu má dosť práce. Mám to rozdelené asi na dve časti. Je to stavebný úrad ako prenesený výkon štátnej správy a potom ako stavebné oddelenie obce, pretože sa tu robia aj teda stavebné aktivity, ako je územný plán a nejaká samotná výstavba, vydávanie stanovísk, územno-plánovacie informácie a podobne pre obec. Správnych konaní mám teda momentálne, čo sa týka ako stavebný úrad, teraz budem hovoriť za stavebný úrad, je tu podaných zhruba 34. To sú konania, kde sú žiadosti o územné, rozhodnutie, stavebné povolenie, kolaudáciu. Pri jednoduchých stavbách sú to spojené konania územné a stavebné. V tomto roku, teda jak som tu od 1.4., bolo spolu vydaných 8 stavebných, odstranenie stavby bolo 2-krát, kolaudácie 4 k minulému týždňu, ako som robila, plus teda nejaké sú také rozrobené, čo mám ohlásené teraz stavebné na jeden bungalov na Zahumeniciach. Teraz som robila oznámenia na kolaudácie, zase ďalšie, to tak priebežne sa mení. Poplatok za rozvoj, ktorý bol účtovaný po spravoplatnení stavby, je tam 8 a 5 je vydaných v hodnote asi 19 000 eur. Ohlásenie drobných stavieb, tak tam je asi 33 podaní spolu, 17 je vybavených, 16 je tak ešte nevybavených, ale z tých budú niektoré podnety na štátny stavebný dohľad. Dvakrát sme posielali zlý technický stav, zatiaľ teda žiadateľ, ktorý nás žiadal, aby sme upozornili suseda, nepotvrdil, že by nezrealizoval nejakú nápravu, tak sa tam chystáme na kontrolu. Štátny stavebný dohľad, tak ako som hovorila, je tu 3-krát zatiaľ podaný. V riešení máme 2 a jeden teda podnet, ktorý budeme riešiť, to je to ohlásenie drobné stavby a pristával rodinný dom, takže to je jedna vec a druhá vec, drobnú stavbu ohlásil, ale hneď aj postavil a zmena územného rozhodnutia, 2-krát zmena územného rozhodnutia, tu bude a to na Bolešky v trasovaní inžinierských sietí. Bude spočívať táto zmena. Takisto postupne vydávame na tie Bolešky, ktoré sú pred autoservis Bohan. Tam sú tie rodinné, je to špecifikované ako rodinné domy s 2 bytovými jednotkami ako rodinné domy a bolo to rozdelené na 4 časti, tak tá časť, ktorá sa stavia, tak tá už má vydané stavebné povolenie a ďalšie 3 sú v takej rozpracovanosti. Teraz tam sme mali nejaké odvolávačky, tak čakám, čo bude ďalej. A 2 stavebné budem písať teraz. No, potom tu máme. Boli sme učení stavebným úradom, to som vám už písala, pre Štefanovu, pre materskú škôlku, tiež budú robiť nejakú rekonštrukciu na zvyšovanie energetickej účinnosti budovy, takže pre Štefanovu budeme robiť. Zároveň aj tu mám nejaké žiadosti o investičné zámery takého väčšieho rozsahu a to by som potom chcela dať do komisie. Jednak to je výstavba pod hlavnou cestou pri autoservise Bohan. Tam je 5
5 rodinných domov, alebo 6, bolo 7, tak 6 rodinných domov. Potom tu to vás už pani starostka informovala, je zámer Slovak Telekom dať siete do zeme, takže vlastne sme medzi obcami, kde chcú túto investíciu urobiť a teda je tu celý ten projekt toho, teda pred ešte požiadaním o rozhodnutie o umiestnení stavby, tak to by som tiež potom zobrala do komisí. No plus tu máme... Vás zastaviť to, myslíte, pri Bohane smerom k Modre? Na tú spodku pri hlavnej ceste, čiže pod tým existujúcim, čo robia, tak dole. Ale to je v územnom zákone. Áno, viem. Je na zastávanie, hej. No, potom sú tu ešte nejaké také riešenia, ľudia často chodia, pýtajú sa nejaké zmeny do budúcna, či si môžu dávať funkčného využitia svojich pozemkov a tak na to majú nárok, takže podávať si môžu. No a v rámci obecného úradu ako oddelenia, ja som to tak pomenovala, tak rozdielala, lebo tak to má aj rozdelené. Je tu nejakých 10 rozkopávkových povolení, ďalšie 3 teraz prišli. Či už je to na uloženie si elektriky, alebo pripojenie na obecnú kanalizáciu, tam, kde je to možné. Vydávanie povolenia na vjazd a zjazd na miestnu komunikáciu v prípade, že teda sa realizuje nejaká nová stavba a takéto povolenie mu ešte nebolo vydané. Potom tu máme malý zdroj znečistenia. Územno-plánovacích informácií je 32 vybavených a 7 je tam ešte takých, ktorých treba vybaviť. Evidencia zmien a doplnkov. No, potom robíme ešte investičné, teda stanoviska k investičným zámerom. Výruby drevín, to tu mám teraz 4 podania, ale teda nie sú to obce, ale sú to podania občanov, ktorí chcú realizovať výrub. Takisto vydávame stanoviska a záväzné stanoviska a teda súhlasné stanoviska k zriadeniu čistiarní odpadových vôd. Paragraf 120 stavebného zákona, pretože čistiarní odpadových vôd povoluje špeciálny stavebný úrad a tým je okresný úrad životného prostredia, odbor štátnej vodnej správy. No, tiež sme vás informovali o tom, ale priebežne stále táto akcia trvá a prebieha a mali by sme ju doriešiť. Jedna vec je tá kontrola tých stavieb na Modranskej ulici, tých vjazdov, ktoré sú nepovolené, tak už som pozberala, od tých ľudí som oslovila, aby mi dali stavebné povolenia, vyjadrenie, či mali povolenie vjazdu. No niektorí mali, niektorí nemali, tak teraz by sme sa mali stretnúť s regionálnymi cestami a okresným úradom cestnej dopravy a vlastníkom komunikácie BSK a doriešiť túto situáciu, pretože podľa nich, podľa BSK a podľa policajtov je to vážna situácia, že auta cúvajú do tej cesty. Podľa mňa cúvajú všade, aj na Pezínskej, tu na nie len na Modranskej. A je tam taká istá rýchlosť a dokonca teda tlačili na to, že aby sme tam obmedzili tú výstavbu a urobili nejakú komunikáciu, ale keďže už tam nejaké 4 domy stoja a nebolo im to dané do podmienky, že by si mali takú jednu komunikáciu vybudovať až po zastávku a vždy teda kto pristupuje, ktorý stavebný, lebo to je až po cestu na zastávanie, tak skúsime nájsť nejaké vhodné riešenie s tým dopravným úradom, že čo navrhnú. Takže to máme také otvorené ešte. Vyzývali sme na tie kanalizácie, to hovorila pani starostka, ako dopadlo. Ja som v rámci toho vyzývala niektorých vinárov zatiaľ, alebo teda zatiaľ jedného vinára, ostatní pôjdu a nezdokladoval mi zatiaľ vôbec nejaké povolenie na vybudovanie vinárstva, tak tam bude musieť tiež vykonať dohľad a teda nejaké dodatočné povolenie stavby, pretože vôbec neviem, ako nakladá
Vieme, ako nakladá s vodami z domácnosti, nevieme, ako nakladá s vodami z vinárstva a robí to tu problém. No, potom tu ešte, čo tu máme? Áno, tak v rámci teda tej našej rekonštrukcie materskej školy a základnej školy, tak ešte nejakú inžinierskú činnosť som tam robila, ešte niečo trebalo dovybavovať. A vlastne technická inšpekcia by mi mala budúci týždeň dať vyjadrenie telesne postihnutý a slabozraké, čo je Únia, tak tiež jedno som už dostala, takže po doručení týchto dokladov by sme už oznámili začatie stavebného konania a tým následne stavebné povolenie na školu. Máme vydané stavebné povolenie na prístrešok, alebo teda bufet pri ihrisku fotbalovom, len nebola som ešte správoplatník, ale teda keď sa trošku uvoľní, tak pôjdem ho dať správoplatník. No a teda začiatok realizácie práce noci a vodovodu, kde vlastne teda o tú prekladku vodovodu, že nové vedenie na tej Pezinskej, to pani starostka už hovorila, pokračovať budú na Modránskej. Momentálne tento úsek pôjde len na Pezinskej od domu 113 po 167. Pôjde po strane obecného úradu a na úrovni, ako ten briežok u kostolu začína, alebo ako vyústiuje tá cesta, čo je jednosmerka, či jak to je tá šikma, tam pretlačaním pôjde popod, pôjde hore tie 4 domy a v záhradách tých domov oproti tej starej školy, čo sú na Pezinskej. To už Pezinská je celá. A na Modránskej kde? Na Modránskej pôjde ako je Karpaty, ale na opačnej strane od toho prvého domu, čo je v rohu, až po koniec, po odbočku do Hydrotechu. Hlavne ide o to, aby oni majú ešte uložené tieto vodovody na súkromných pozemkoch a okrem iného, že už aj sú takže na hranici životnosti, tak chcú, aby vodovody boli na pozemkoch obcí, nie na súkromných. Lebo vlastne celá tá strana oproti tej starej školy, dobre hovorím, je na súkromných pozemkoch a aj na Modránskej. Takže to je zhruba asi tak. Môžete sa ešte sa niečo opýtať, neviem, sme tu na niečo rozprávali, neviem, či ste medzi tým hovorili. Bol vlastne daný okrem toho štátneho stavebného dohľadu dole na prístupy na tej Modránskej bol aj štátny stavebný dohľad ohľadom plynu. To bolo tu na hore, tieto na Pezinskej. To už plynári druhýkrát vyžiadali si, tam som teda robila dohľad, požiadala som tých vlastníkov nehnuteľnosti, aby predložili stavebné kolaudačné rozhodnutia a vyjadrovačky. No, lebo oni tlačia na to, že stredotlak ide popod ich domy a v ich pozemkoch. Ale vo vyjadrovačkách našťastie teda niektorí mali, ale ani v stavebných nie je napísané, že by ich upozornili plynári, že idú stavať na stredotlaku. Stredotlak má ochranné pásmo, nesmú tam byť stavby, takže z našej strany, akože teda môj výsledok toho dohľadu na základe predložených dokladov je ten, že plynári sa musia vysporiadať s tým, že tú prekladku si urobia na vlastné náklady, pretože stavebníci neboli upozornení na stredotlak ako plyn, že je tam vedenie. Zapájali ich majstri, no tak im to mali povedať, že to není, ale proste žiadna informácia o tom není. Takže tak hovoril, že postupia to nápravné, ešte má to už napísané, ale ešte to musím tak zoficiálniť, no, že postupia to nápravné s tým, že teda my to zamietame, tak je to stavby. Ja ešte teraz neviem, či mi uniklo, že ohľadne tých žún sú podané niekoľko žiadostí o výstavbu, či nie? No, počkajte, napíjem sa, dobre? No, čistiarne odpadových vod, keď som spomínala. Áno.
no to vydávame stanoviska pre špeciálny stavebný úrad a súhlasí. S tým, že si ich môžu zriadiť, ale ne všade idú zriadiť tieto čistiarne odpadových vôd. Niekde teda si dávajú žumpy a niekde tie čistiarne. Aj vieme, že koľko asi počet podokladov? Tých čistiarní je? No čo som ja robila teraz, za tú dobu, čo som ja robila, tak ja som ich asi možno 10 alebo 12. Dobre. A teraz vlastne sme zistili pri tom, že keď sme dali tú výzvu, aby nám odovzdávali tie listky, že veľa ľudí má napríklad čistiareň a nemá to zlegalizované. Oni si ju proste postavili, hej? Tak si ju postavili, alebo teda zrealizovali. Takže vlastne došlo pritom aj k tomu, že sme ich poslali na úrad, na okresný úrad, že aby si teda zlegalizovali tieto stavby, aby mali na to stavebné povolenie, lebo na to je zvlášť stavebné povolenie. No, tak, jak som spomínala, na čistiarne. Dobre. Sledujú nás naživo a občania nám píšu. Pani Tamara Turničová sa vyjadruje. Doplnok ku kolektívnej zmluve je v rozpore so zákonníkom práce, teda je neplatný. Žiaden obmedzujúci doplnok nad rámec zákona je z právneho hľadiska nepripustný, teda neplatný. Osobný príplatok bol jasne definovaný a novelizovaný v roku 2019 a novelizácia bola prijatá práve pre dôvody neprimeraného odobratia. Pani Turiničová, osobný príplatok, tento doplnok ku kolektívnej zmluve vypracovala naša právna zástupkyňa. Vypracovala to po konzultácii aj so zástupcami z odborov. Čiže ja ho považujem za platný. A od nej prišla ešte ďalšia pripomienka k návrhu platu starostu, takže prečítam to v plnom znení. Osobný príplatok bol jasne definovaný a novelizovaný v roku 2019 a novelizácia bola prijatá práve pre dôvody neprimeraného odobratia. Viete si predstaviť zvyšovanie platov poslancov v dnešnej situácii? Došlo by asi k defenestrácii. Toto hraničí s držosťou, ľudia strácajú zamestnania, firmy bojujú o prežitie, obecné rozpočty sa ponižujú. Plat je stanovený zákonom a my spadáme do rozmedzia od 1000 do 3000 obyvateľov. My sme obec na spodnej hranici tohto limitu. Starostovia si dvíhajú, keď majú viac obyvateľov, alebo druhé volebné obdobie. Vážené dámy a páni, korona má vplyv na všetko a všetkých. Prezentovať názor, že to nemá vplyv na obec, je demagógia. Predpokladám, že pokiaľ by neprišlo k vráteniu odvodov za zamestnávateľa zo sociálnej poisťovne za mesiac apríl, určite by ste poníženie rozpočtu zaznamenali. Táto vratka bola jednorázová a už nikdy nebude. Bolo by ponížené príjmu, pokiaľ by ste vratku zo sociálnej poisťovne nedostali. Takže to je plné znenie. Voľne tak, ako chcú. V predchádzajúcom testovaní bola sobota plná a nedeľa bola taká prázdnejšia. Čiže ľudia, ktorí uvidia, že sú rady, sa môžu otočiť, nie sú limitovaní tým, že teraz je ich písmenová abeceda a musia sa ísť postaviť do rady. Takže takto. Zariadené je vlastne pripravené všetko na tom istom mieste v telocvični. Informovali sme občanov rozhlasom, je všetko v nástenkách vyvesené. Tie usmernenia prichádzajú dosť neskoro, tento rok je veľmi náročný tým, že tlačová konferencia, ja som si ju pozerala v útorok ráno, čiže je jeden deň na vybavenie všetkého, čo sa dá od telefonovania. Ešte máme jeden podnet, tak počkáme. Nedá sa to teda vybaviť na jeden deň, to testovanie? Nie. No dobré, ale však najväčší problém asi je ten, že... Je tu podnet od... Ivan Kľúčik. Pani starostka, prečo ste nepredložili moju žiadosť do UP, územného plánu? Pán Kľúčik v podstate predložil obecnému zastupiteľstvu žiadosť
9.9., tento dátum myslím, a tam nám predkladal aj nejaké benefity, čo je vybudovanie vpustu, preloženie toho potoka, úprava cesty a 10 000 chcel dať do obecného rozpočtu. Teraz vlastne stiahol svoju ponuku, kde ponúkol obci vstup do Rigolu s tým, že my vlastne zmeníme to územie na možnosť výstavby rodinných domov. Túto ponuku zobral späť a tú novú ponuku, ktorú mi telefonoval, zmenil, čo sa týka toho, čo ponúka obci. A musí to vlastne ísť do stavebnej komisii a bude to predložené na decembrové zastupiteľstvo. Máme ešte nejaké? Takže keď nemáte nič do diskusie, ukončujem dnešné zastupiteľstvo. Ešte raz ďakujem za účasť. Ďakujem.